Viktor, kameruješ? Vy kameruješ? Dík, aký ďalký gól. To ja ešte kamerujem. Počkaj, nech to skončí a môžeš ísť, hej, a prídem dole, aj s foťakom. Jaký otýčky. A ten tvoj gól som nestihol, bo som nestihol zapnúť foťak. No, ale stihnem ešte jeden, čo si dal gól. Zahráme ešte dneska, keď prídeš z tréningu? No. Hej? Hej? Skončí tréning, pojedem domov a môžeme zahrať ešte. Však to sa aj z hry dačo naučíš. Tyš. Ešte dobre, som tam mal hráča. Dík, aké šťastie. Moren, same tak góly som dával. Pomalého máš brankára, more. Dyš. Gól. Dyš. Jaký more náhodný gól si dal. Ja pojem už dole cez Slivník. A počkaj ešte, hej, ak pôjdu do šatne, no tak už môžeš vypnúť. Kdy to bol gól? Jak prešlo cez malú dierku. A jeden má taký mod, vieš, ak urobíš to, s tým z toho hokejkou, ne? Sa mu normálne poláme hokejka. Hej. Bratranec má. Dobre, uzriem.